Podpredseda vlády a Smeru Richard Draši je presvedčený, že žiadna komunikácia medzi Kočnerom a expremiérom Ficom, ktorú naznačuje Kočnerová nahrávka s podnikateľom Suchobom, neexistuje. Citujem. Žiadny na to určený orgán nepotvrdil hodnovernosť a nevieme ani to, či tieto údajné nahrávky nie sú zverejňované účelovo, selektívne po častiach, upozornil Raši. Líder PS Truban v súvislosti s nahrávkou upozornil, že je treba zvolať bezpečnostnú radu štátu, keďže Suchobová firma dodávala informačné systémy finančnej správe a môžu tak byť zneužité dôverné informácie týkajúce sa napríklad daňových priznaní. A sme doma. Viete, čo vám poviem? No čo, ako, čo už by ten Raši iné mohol povedať? Nie? Tak keď o týchto nahrávkach, tak keď chce s veľkmi žiť, tak musí s nimi byť. No, tak nedá ako sa na to povedať nič. A no, to Raši povedal. No, on nie len žiť, ale aj piť, aj šiť, aj myť. Všetko s nimi musí. Ale viete, čo ja som si predstavila? Prepáč, ešte som nedopovedala. Že keby ho tak zlanárili na druhú stranu toho Rašiho, viete, že by ho tak do nejakým spôsobom uplatil a bol by zrazu v opozícii, že čo by on potom hovoril, že by, lebo už toto hovorí teraz, a potom by musel hovoriť niečo také, že viete čo, ja som to zaujímavé, som si to vypočul ešte raz a sami veru, že to bude ten Fico, vám poviem. Tak som pozornejšie počúval. Ako mi to mohlo ujsť? Predtým, no je to on. Fico by mu povedal, čo ti haraší. Mne sa páči, ako hľadá slovíčka, že Fico, ktorú naznačuje Kočnerová nahrávka. To není naznačovanie, to je jasné tam, jak facka. No. Ja ďakujem Kočnerovi za tú kvalitu zvuku, to sa nedá pomýliť, ale on to musí kamuflovať, lebo Raši to musí robiť, lebo on je na to určený orgán. Taká to je pravda. No? Lebo tu hovoríš, žiadny na to určený orgán nepotvrdil hodnovernosť komunikácie. No tak ale, aby sa potvrdila hodnovernosť komunikácie, Fico Kočner, tak ten to musí riešiť hodnoverný orgán, a nie orgán niekým určený. Lebo to je veľký rozdiel. No ale môže byť niekým určený orgán hodnoverný, nie? No môže byť, ale nie je.